Poznáte TV Nautik? No, nie, u nás to nedá sa dosiahnuť. Ja to nesledujem. A vás sa môžem opýtať, TV Nautik. TV Nautik nepoznáte? Dobrý deň, prosím vás, môžem sa vás opýtať, poznáte televíziu Nautik? Nie. Nepoznáte ju vôbec? Nie. Čo znamená, že netušíte, že čo tam oni vysielajú, aké blbosti, čo? Nie. Nevšimám si to. Nautik, nie. Co to má byť, aká televízia? Vôbec neviem, čo to je Nautik. Ale to iba keby ste boli na Nautiku, budete škaredá, ak to vyzeráte veľmi dobre. Poznáte TV Nautik? Nie. Ne, ja neviem, to je nejaká regionálna? Aké niečo? Neviem, nepoznám to vôbec. TV Nautik? Nie. Nie? Nie. Nie, nepoznáte? Nie. Ďalší človek, ktorý nepozná, vlastne doteraz sme nenašli nikoho, kto by TV Nautik poznal. Poznám, no, hej. A čo na to hovoríte? Nepozerám, to je blbosť. To je blbosť ťažká. No aj my si to myslíme, a prečo si myslíte, že je to taká blbosť? Neviem, lebo to je trápne. TV Nautik? Nie, to nepoznám. Nič vám to nehovorí, taká televízia o podmorskom svete a tak, underground podmorský? No tak mám rád prírodopisné filmy, ale ten kanál som ešte nevidel. I don't watch the TV because I don't understand the Slovak language. Poznáte TV Nautik? Myslíte ten podmorský underground? Dalo by sa to aj tak povedať. Nie. Vy ste ešte nikdy neprišli opití domov a neprepínali ste kanály. Nepamätám si.